Yo, what's gonna be Vítajte u ďalšieho videa, dámy a páni, toto je moje rameno momentálne na mikrofón. A vítajte späť u ďalšieho videa, dneska to bude Reddit reakcia. Konečne ten deň, dámy a páni, kedy sa môžeme hrať na PewDiePie. Ale za najlepší mi dostane 5 eur. To si povedal, to bude nová séria, takže žiadne alečo kopírovanie. Takže pokiaľ sa chcete zúčastniť takéto ďalšie súťaž ako Paolo Šerba je človek, ktorý vyhral pro... Takže keď sa chcete zúčastniť... Keď sa chcete zúčastniť takýto súťaži, napojte sa na Reddit a dajte tam hociaký mím, robte zo mňa. A kto vyhrá najlepší mím, tak tomu dávam 5 euro. Budeme to robiť raz za čas, lebo podľa mňa ja skrachujem dovtedy. Takže tak, poďme sa na to pozrieť, teda link budete mať v popise. A uvidíme, aké klenoty ste vymysleli. No ja už to tu vidím prvé. Ríško kečajky, ty kokos. Keby iba čaky, jedná chlap. Kamo, toto je presne to, čo vidia 13-ročné čaky, keď vidia feťáka, si povedia DOUBLE THE MEAT! Dávam upload, je to real. Sorry Rišo, musel som. Richardov main kanál be like, normálne videa, comebacky. Všimli ste si, že toto je reálne prvé video, ktoré reálne bol comeback a toto video je po 3 mesiacoch od prvého. To je celkom funny a náhoda, takže approved a upload. Ďalšia fotka je iba, že idem poslať bábe. Aj, ak to posáš svoje babe, kamo, už není tvoja. Už není tvoja. Ježko, keď sa mu povie, že selfie. Kamo, toto, ja by som mal nočné mori z tejto fotky, kamo, akože sorry. Ale toto je ako nočná mora. A to je všetko z toho, kamo, to je všetko. To bolo rýchle video. Až prídeš rýchle. Jak doplniť toto video, aby nebolo také krátke. Hej, jediný mým, kamo, comebacky, normálne videa, poďme sa rádne pozrieť, koľko comebackov som spravil, bo kamo, akože ja absolútne už neviem, koľko comebackov som spravil, bolo ich tak 3. Cať. Koniec pauzy, návrat, kokos, jasné. Takže, okej, tu nogy, prvé video, ktoré je oficiálne vonku stále od roku, akože 2019, to už je 5 rokov. Starý chuj už. Toto som napríklad raz vydal a potom odtedy už nie. Má to 7 zliadnutí a 1 like a to je všetko. Celkom halus. No to si spravíme inokedy, reakciu na staré videa. Poďme si spraviť takú, že každý rok budeme proste dávať, v nejakom čase budeme dávať reakciu na mňa, lebo prečo nie? Ale akože nie je to zlý plán, takže to bolo rýchle Reddit video. Je to strašne také blbé, akože furt už robíte comebacky, lebo už to je fakt, že hrôza a ja už ani nemám čo hovoriť. Ja proste moje výhovorky už poznáte, prečo netočím videa a také. Fakt spieha sa toho strašne hrozne veľa. Je toho dosť, čo akože sa deje. Ako, o tom sa musíme pobaviť, hej? O tom sa musíme pobaviť. Sofia Skalko z reakcie. Moji zlatí, čo robiť? Reálne za ten čas, čo som nebol aktívny, som mal za august, mal som 53 zhľadnutí, čo je pekné. A 113 minút pozeraných, čo je výborné. Ale z toho 80% Sofia Skalko z reakcie. Ja kebyže chcem strašne hantiť views, ja robím každý týždeň Sofia Skalko z reakciu. Ale ja už to absolútne nezvládam. Poďme si pozrieť Baliacie hlášky 2. To bol banger video, akože pokazne mne Baliacie hlášky 2. Tunok to budete mať v karte. Aspoň myslím, že dobre ukazujem tam. To bolo banger intro. A banger natáčanie. Ja som tam povedal, že samovražda sa vráti, kamo, ale... To je to isté, že ja sa vrátim, alebo samovražda, to je jedno. Asi sa už nevráti a ja som s tým ok. Aj on. Vítajte na castingovej lavici. To je zase kamo, trapný joke. Castingovej lavici. To úplne znelo na hovno. Úplne na hovno. A ešte aj ten zvuk na hovno, je presne z kamery a to... Lebo som ja bol lenivý zapojiť si mikrofón, aby to mal lepší zvuk. Stenky boli dobré, len ja som to pokázal kvôli tomu, že som nemal energiu na to a som zdražne nutil do toho, že chcem to mať čím skôr a potom takto to vyzerá, že to video je na hovno. Čo je akože... Úplná škoda, keď som sa do toho vnúcoval, to ja proste videl na mňa, že nemám energiu a proste, že fakt nemal som nekeby náladu na to. Fakt, ja som sa tlačil do tých, to bolo vidieť. Hej, mal som sa na tom, lebo proste moje jokes napadnú ma večer, keď idem spať. Ráno si na nich nespomeniem a keď dojdeme k prvým baliacím hláškom, to je najhoršie. Nechápem, jak to mohlo byť banger video. Scénky zase boli popizdy, ale Tunok, úplne bez energie. Zase. Ja sa nečudujem, že ma nikto nesleduje a že mám fakt iba toľko malo odberateľov. Ja som celé leto nad tým rozmýšľal, že proste čo robím zle a dal som na seba sebereflexiu a zistil som, že čo robím na sebe zle. Nie som za sebou spokojný nikdy na kamerách a akože ako vyzerám. To je veľký faktor, ktorý mi robil problémy. Ja sa na to nemôžem pozerať. A viem, že robím niečo zlé, keď sa neviem pozerať na vlastné videá. Ono, vedeli ste o tom, že malé percento ľudí má u mňa odber? Vedel si o tom, že keď dáš odber, sa ti zväčší kár od 50 cm? A keď si žena, to platí to isté.
Dospel som k záveru. Budem videa robiť, keď budem mať energiu a keď budem mať chuť na to. Nebudem sa do toho tlačiť, nebudem si dať voľaký čas, že dovtedy to musím stihnúť, potom tá kvalita toho ubudne a keď to ja nemôžem sledovať, pochybujem, že to vy budete môcť sledovať. Takže tu končí tá lajna a hádam, nový kontent, kvalitnejší, bude o dosť lepší. V decembri vás čaká bombastické video, ktoré som točil v auguste, ale na tom zdá vám fakt záležať a bude, že... Bude to nová séria, ktorá poťahá môj kanál niekoľko rokov, hádam. A hej, dajte follow na ten Reddit, budete ho mať v popise. Barnabášok vyhráva momentálne súťaž o 5 euro. Každopádne je všetko, už to všetko dostanem zapovedať v tomto videu. Takže nemáte sa už na čo pozerať teraz momentálne. Daj odber.